Úloha číslo 22. 11 sedemprvková množina A, ABCDEFG. Koľko existuje trojprvkových podmnožín množiny A, ktoré neobsahujú prvok G? Pozor na to, neobsahujú, čo môže niekomu urobiť problémy, pretože formulovať vety alebo slova pomocou záporov je pomerne metúce niekedy. Takže poďme si tú množinu A prepísať sem. A, B, C, D, E, F, G. My vieme, že prvok G musíme odtiaľ vylúčiť. Ten tam nebude patriť. A teda vlastne hľadáme trojprvkové podmnožiny zo šiestich prvkov. Takže máme šestprvkovú množinu a vyberáme trojice. Tak poďme sa nad tým zamyslieť, čo tam je. Čo tam je? Máme šestprvkovú množinu a vyberáme trojice. To znamená, tie prvky sa tam nebudú nejakým výrazným spôsobom opakovať, pretože vybereme Ačko napríklad a už nemôžeme znova použiť to Ačko. Čiže použijeme na to kombinačné číslo, ideme to nakombinovať. Takže koľko máme prvkov? 6. Čiže 6 prvkov môžeme permutovať pomocou 6 faktoriálov. To sú rôzne usporiadanie. Samozrejme, kombinačné číslo hovorí, že musíme to predeliť 6 faktoriál lomeno 3 faktoriál. A to sa rovná zlomok. V čitateli rozpíšeme 6 faktoriál na 6 krát 5 krát 4 krát 3 faktoriál. Pri 3 faktoriále skončím, pretože takticky mám aj v menovateli 3 faktoriál, takže nad tým budeme uvažovať. V zátvorke je 3 faktoriál krát 3 faktoriál za zátvorkou. No a my teraz vieme, že 3 faktoriál lomeno 3 faktoriál sa rovná 1. Tento 3 faktoriál sa rovná 6, takže v podstate 6 lomeno 3 faktoriál sa tiež rovná jednotke a ostane tam len 5 krát 4. A teraz to tak trošku posunieme, nech to máme pekne na tomto mieste. No a to sa rovná 20. A to je odpoveď, ktorú zadaš do odpovedového hárka. Veľmi rýchle, elegantné. Problém ale môže nastať, že si nemôžeš spomenúť na to, že či kombinačné číslo, to znamená kombinácie, s opakovaním, bez opakovania, variácie, že čo vlastne použiť, že? Tak poďme sa nad tým zamyslieť trošku inak. Pozrime sa na to z iného pohľadu. Chceme trojprvkové množiny alebo podmnožiny a na to prvé miesto, to znamená toto tu, chceme, alebo môžeme dať 6 rôznych prvkov. To znamená, dajme tam napríklad Ačko a ostatné si napíšme ABC, chyba tam Dčko, takže to posuňme takto, dajme tam aj D. Takže predstavme si to ako nejaký pásik, ktorý môže chodiť hore-dolu. Čiže dáme tam to Ačko a tým pádom na prvé miesto máme 6 možností, čo tam dať. Keďže Ačko sme už minuli, koľko možností ostáva na tento prvok? To znamená, napíšeme už len 5 možností. Aj si ich tam napíšme. Napríklad dajme tam Bčko a ostáva ešte C, D, E, F. 5 možností. Ak sme minuli Bčko, to už nemôže ísť na tretie miesto. Tam ostali už len 4 možnosti. Čo môže na to miesto ísť? No a tým pádom dajme tam povedzme C, D, E, F. Tak toto nejak vyzerá. Takže z tohto nám vyplýva, že môžeme vytvoriť koľko takých trojíc? No predsa 6 krát 5 krát 4. Trojice. Hej. No, ale to je zatiaľ čiastkový výsledok. Pozrime sa teraz, čo to znamená vo vzťahu k nášmu vzorcu, čo sme zistili tu. Treba sa pozrieť, že máme tam 6 krát 5 krát 4 tu hore, čo sme tam už počítali, krát 3 faktoriál. To 3 faktoriál tam dávame v zásade tak trošku umelo, aby sme vyjadrili všeobecný vzťah, aby sme mohli vyskúmať všeobecný vzťah. Inak tam ostáva len tento čitateľ, ale keďže máme trojice, skúsme si ich napísať. Napríklad máme trojicu A, B, C. Ačko bolo na prvom mieste, Bčko na druhom, Cčko na treťom. Avšak my tie
my túto trojicu vieme preusporiadať aj inak. Napríklad A, C, B, B, A, C, B, C, A, C, A, B, C, B, A. Máme 6 možností, 6 možností usporiadania trojice. A keď to vyjadríme pomocou počtu prvkov, tak vieme, že to sa rovná 3 faktoriál. Inak povedané, jedna jediná trojica, ktorú máme zahrnutú v tomto našom čiastkovom výsledku, sa tam nachádza 6 krát. To znamená, ak chceme vyjadriť len koľko je trojic, jedno jediných, nie šestoritých, tak celú tú množinu trojic musíme podeliť 6. Inak povedané, urobíme, že deleno 6, ale my vieme, že táto 6 tu sa rovná v podstate 3 faktoriál. Takže toto sa rovná 6x5x4 lomeno 3 faktoriál, alebo 6. Ja to dávam ako 6 faktoriál kvôli tomu, aby sme videli, aha, to je vlastne toto tu. 3 faktoriál nám zmizli úplne z toho celého vzorca a ostalo len 6x5x4 deleno 3 faktoriál. To je presne toto tu, na čo sme prišli. A tým pádom je to 6x5x4 lomeno 6. Čiže ja som prišiel aj na ten výsledok týmto spôsobom. Vôbec som nemusel si pamätať kombinačné číslo. Šestky sa samozrejme vykrátia, to sa rovná jednotke. Výsledok bude 20 aj v tomto prípade. Bez toho, aby som vedel, ako a čo použiť z tých všetkých vzorcov kombinácie, permutácie, variácie. Jediné, na čo treba myslieť, je, čo to znamená faktoriál, čo to znamená vo vzťahu k usporiadaniu množín a čo to znamená, že máš nejakú množinu alebo podmnožinu, či môžeš v nej prvky vystriedať a vyjadruje to isté alebo rôzne dačo. V tomto prípade je to len podmnožina a je nám jedno, ako sú v nej prvky usporiadané, to znamená, akékoľvek usporiadanie danej podmnožiny je tá istá podmnožina. No a toto vlastne využívame v tejto úlohe. A číslo 20 je odpoveď B. Takže do odpovedového hárka zadaj odpoveď B. Takto. Čau pri ďalšej úlohe.